sobotu 3. februára nachádzame Božie slovo v 2. liste apoštola Pavla Timotejovi v 3. kapitole vo veršoch 1. až 9. takto. Uvedom si však, že v posledných dňoch nastanú ťažké časy. Ľudia budú sebeckí, budú milovať peniaze, budú chvastaví, namyslení, rúhači, neposlušní voči rodičom, nevďační, bezbožní, neláskaví, neľútostní, ohovárači, nezdržanliví, bezohľadní, bez lásky k dobru, zradcovia, nerozvážni, namyslení, viac milujúci rozkoše ako Boha. Budú mať výzor nábožnosti, ale jej moc budú popierať. Aj od týchto sa odvracaj. Niektorí spomedzi nich totiž vnikajú do domov a podmaňujú si ľahké ženy, obťažené hriechmi a vedené rozličnými žiadosťami, ktoré sa stále učia, a nikdy nemôžu spoznať pravdu. Ako sa Jannés a Jambrés postavili proti Mojžišovi, tak sa aj títo ľudia protivia pravde. Sú to ľudia so skazenou mysľou a neosvedčení vo viere. Ale s ich úspechmi je už koniec, lebo ich nerozumnosť sa stane zjavnou všetkým, ako sa stala aj nerozumnosť tamtých dvoch. Nezúfajme. Náš Pán sľúbil, že bude s nami až do konca. Počuli sme takmer dokonalý opis súčasnosti. Zoznam začína sebectvom, doslova milovníci samých seba, a končí milovníci rozkoší. Poslednou bodkou a akoby hlavnou charakteristikou ľudí poslednej doby je dvojtvárnosť. Na jednej strane výzor, maska zbožnosti, no Pán vie, čo je v ich srdci. Sila pobožnosti je prejavená životom, kde vládne Kristus, nie človek. Preto je okolo nás mnoho tých, ktorí majú len nálepku kresťan, no Kristus nie je reálne ich pánom. Apoštol Pavel veľmi jasne napísal Timotejovi: od tých sa odvracaj, rovná sa neťahaj s nimi, lebo nemáte spoločného pána. To nie je príkaz k nenávisti, lebo Pánov sluha má milovať a túžiť po spasení aj nepriateľov. Nemá nás zmýliť ani to, že táto skupina sa bude stále učiť, vzdelávať, možno aj dosahovať tituly z teológie. Tam, kde Kristus nie je v strede, kde nie je pánom, tam niet pravdy, lebo on sám je pravdou. Pavlovo napomenutie končí výstražným príkladom zo starej zmluvy. Podľa židovskej tradície menované postavy boli hlavnými egyptskými zaklínačmi, ktorí sa postavili proti Mojžišovi a napodobnili Božie zázraky. Zmienku o nich nachádzame v 2. knihe Mojžišovej, 7. kapitole 11. verši. Nezabúdajme, že aj Satan sa dokáže pretvarovať a javiť ako veľký dobrodinec. 2. list Korinským, 11. kapitola, 13. až 15. verš. Nikdy však nebude viesť človeka k podriadeniu Kristovi. Nedajme sa pomýliť. Modlíme sa. Pane, daj, prosíme, nech neupadneme do sebaľútosti nad tým, v akej ťažkej dobe žijeme. Ty plníš svoje sľuby, si s nami. S tebou prekonáme každé protivenstvo, vďaka tvojmu duchu dokážeme rozlíšiť pravé od falošného. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Ľubomír Ďuračka. V svojich modlitbách myslíme aj na cirkevný zbor Hrachovo.